Tu je predtým a tu je potom. No, určite sa to dá urobiť aj krajšie. Jak mám nadobudnúť skúsenosti, keď nie tak, že sa naučím na svojich chybách? Toč to ďalej! To tak nechaj. Prečo? Pán doktor je šprimáš. Ja to nemám rád. Tak to nechaj, jak to je. V tomto prípade sme pristúpili k výmene amalgámovej výplne za výplň kompozitnú. Robíme anatomickú modeláciu zuba, aby sa podobal pôvodnému tvaru. Teraz vytvrdzujeme kompozitnú výplň. Ona má takú možnosť, že môžeme meniť tvar, ako dlho chceme, a potom krátkym zasvietením polymerizačnou lampou sa ten tvar zafixuje, stvrdne tá výplň. Tu sme dali jednu vrstvu výplne a tu budeme pokračovať doložením ďalších vrstiev, aby bol tvar ako má byť. Prečo meníme tú výplň? Nemeníme ju z estetického dôvodu, ale z dôvodu, že pacientka má obojstranne skrátený zubný oblúk v dolnej čeľusti, čo znamená, že jej chýbajú zuby na jednej a druhej strane. Skrátený znamená, že tam nie sú medzery, čiže jej chýbajú tie zadné zuby a my ich nahradíme snímateľnou náhradou. Tá snímateľná náhrada bude kotvená na zuby ostávajúce, čiže aj na ten, čo práve modelujeme, si vytvoríme také retenčné miesta, retenčné zárezy v tom zube, kde sa zakotví kotviaci prvok. Mohli sme to urobiť aj v pôvodnej amalgamovej výplni, ale tam by sa mohlo stať, že pri oslabení tej amalgamovej výplni by vypadla, lebo amalgamová výplň sa nelepí na zub a my tu využijeme to, že tá kompozitná výplň, ona drží so zubom chemickou väzbou, čiže ja odbrusím z nej koľko chcem, ale keď neodstránim tú časť, čo sa dotýka zuba, tak jej neublížim. Čiže teraz modelujeme tú žuvaciu plošku. Tu bude približne ten kotviaci prvok.